Budeme si vytvárať tabulky. Tabulky si môžete vytvárať takým spôsobom, že v texte, ktoré máte možnosť alebo vložiť, a tam sú tabulky, tabulka, dokonca je skratka CTRL-F12. A ja najčastejšie používam pri tabulke túto ikonku, ktorej si môžem natiahnuť, akú veľkú chcem si uložiť tú tabulku. Napríklad ja by som si uložil takúto. Hej. Tu je tabulka. V tej tabulke vy môžete mazať riadky, mazať stĺpce, ale tie stĺpce, on dva susedné spojí do rovnakých širokých, a už potom to nie je rovnako. Môžete vkladať riadky tam, kde ste. Môžete vkladať stĺpce tam, kde ste. A samozrejme existuje funkcia späť, ktorú sme mali, a tam sa dostávate na začiatok, respektíve žiadnu tabulku. Keby som takú tabuľku mal, ja si vytvorím tu na pondelok, utorok, streda, štvrtok, piatok a tu by som si napísal hodiny 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a tu nejaké hodiny, napríklad matika, fyzika, chémia, slovenský jazyk, anglický jazyk. No, môžete aj v tejto tabulke si niečo označiť a kopírovať. Ja to využijem. Ctrl-C, Ctrl-V, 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 Ctrl-V. A potom môžem aj niečo pomeniť. Čiže dám si tam aj biológiu, informatiku, telesnú výchovu, náuku spoločnosti, dejepis, náboženskú výchovu, dáme nejakú triedickú hodinu, ešte dáme jednu telesnú výchovu, ešte jednu dejepis, ešte UKL, to je jedno. Ja si tie údaje, ktoré si označím, môžem formátovať klasicky, ako sme sa učili, do prostriedku, CTRL-E alebo pomocou týchto ikoniek, môžem si ich meniť. Ja si môžem pomocou tohto panelu tú tabuľku formátovať ešte viac. Ukážeme si príklad. My sme tu nejaké čiary už nastavené mali a keby som dal si túto čas a povedal by som, že tu na čiary budú žiadne. Takže vidíte, že tabuľka je, ale tie čiaročky nevidno. Aj keby som to dal do náhľadu, ako by to bolo v náhľade, tak takto by vyzerala tá tabuľka. Vytlačená. Čiťaľ? Áno. Nedá sa zrobiť iba niečo také, že ten taký malý vlastne štvorček, v ktorom nič nie je na ľavu hore, že by nejako zmizol, alebo že by tam nebolo toto, ten ľavý horný roh, aby nebol tam, ale aby ostatné bolo? No tak ja keby som si osobitne povedal, že v tejto bunke čiarky nebudú žiadne, tak mi to urobí toto, ale ja môžem si dať oblasť a poviem, že v tejto oblasti budú čiarky alebo vodoro, tie spodné, vrchné, ľavé, alebo dám všetky. Hej? Tak si myslel. Uh-huh. Čiže toto tu teraz v tom náhľade vidno nie je. Dobre. No, ja si môžem bunky aj spájať, to znamená, ja by som si mohol dve bunky tieto spojiť pomocou tejto ikonky. Čiže to je ako jedna. Je? Keď tu niečo dám, tak tu je v prostriedku. Čiže mal by som naraz informatiku dve hodinu. Takisto môžem spájať, tu sa to neveľmi, ale môžem spojiť aj zmysle. To znamená, spojím si tieto tri bunky do jednej. Tu môžem mať niečo napísané. Môžem si spojiť, no, je toho viacej. To je spojenie a takisto tá bunka je rozdeliť. To znamená, keď som v tejto bunke, ja si tú bunku môžem rozdeliť a tam sa pýta, vodorovne alebo zvisle. Keby som rozdelil zvisle, tak mi to rozdelil takto. Keby som túto bunku, by to bolo trošku ináč, ja si ju tiež rozdelím, ale teraz vodorovne. Vidno ten rozdiel? No keby som mal delenú skupinu, že slovenský jazyk, napríklad tu by som mal nemčinu a tu by som mal ruštinu. Hej, čiže jedna skupinka má toto, druhá má toto. Pri tých čiarach je možnosť formatovať viacero druhov čiar, nielen tu jednu. Čiže napríklad, ja keby som si teraz toto všetko označil a povedal, že
vlastnosti tabulky, vyberiem si, tu môžete nastaviť toto, toto, stopce, oramovanie. Mňa teda zaujíma primárne toto. A ja si poviem, že ej, keby tu taká dvojitá čiara, tri, a farbu si vyberiem ešte nejakú inakšiu, takú nejakú modrá farba. A on vám ukazuje, kde to bude robiť. To čierne znamená, že tam bude stará, toto nová, a keď ešte raz ťuknem, tak žiadna. To sú tri stavy. Čiže môžem povedať, že vnútri budú také, aké boli, ale dookola chcem takúto peknú modrú. Čiže v tejto oblasti bude len dookola modrá, dám si OK. Vidno? Ešte raz ten náhľad to pekne ukáže. V tom náhľade to bude pekne vidno. Pán učiteľ, že ak ste tam išli, ešte raz to ukážete, lebo som to nejako si to nevšimol. Ukážem to na ďalšiu, dobre? Označím si nejaký, nejakú časť. A zase ikonka vlastnosti tabulky, tu som stlačil. A teraz si poviem, že chcem farbu, ale hrubú čiaru, červenú, takú červenú, že kurník šopa červená, ale bude len na pravej strane. Čiže na pravej chcem červenú, toto nech bude taká, aká bola, to šedé znamená, že to, čo bolo predtým, ale na pravo mi pribudne červená, tlustá, fajná. Hej? Vidno? Tu, keď sú tieto bunky, tak to takedy robím grambutu. Podobne si môžem urobiť čiernu čiaru pod tými hodinami. To znamená znova vlastnosti tabulky. Vyberiem si čiernu čiaru, ale len v tom, čo je označené, dolná. No, označená táto dolná. Tu som zrušil tú červenú. Nie, zopakujem to ešte raz, ako som ju zrušil. Keď sa vás pýta čiara, hej, napríklad táto, tak ja poviem, že dolu chcem túto čiaru, len tú dolu. A tu chcem nechať hore a tam, kde boli ostatné, tak ako predtým. Čiže môžete si dať šedá. Šedá je určite to, čo bolo predtým. Tu je šedá, tu je šedá, tu je šedá. Čiže mením len tú spodnú. Dobre? Len tú spodnú. Môžete si označiť aj farebne pozadie. Vyplň, to znamená, dám nejakú tu na modrú, tu nadám nejakú žltú. Žltú si dám. Vyplň žltú. No a keby som chcel ešte riadok pod to, hej, no tak pod tým, keď som, tak si dám vložiť riadok. Pomaličky. A vznikne riadok. On nejaké vlastnosti toho, čo je nad tým, má. Vy môžete povedať, že tento riadok môže mať úplne iné vlastnosti. Čiže ja poviem, že trebárs tam nebudú žiadne čiary na pravej strane, žiadne čiary, hej, toto biele znamená žiadne. A akurát hore nechám to, čo bolo. A tu všade bude prázdno. To znamená, som si vytvoril riadok, ktorý má tabulku, ale hore nechal tú čiaru. Je možné spájať bunky a potom aj upravovať. Ja si to teraz, tieto bunky si spojím do jednej. Tu si napíšem slovíčko trebárs. Jeleň, to je jedno, čo tam bude, jeleň. A to slovíčko je nejak uložené. Keď ste si všimli, uložené vľavo hore. Keď ste v tej bunke kurzorom, môžete si ju dať do prostriedku alebo dolu. Hej. Ten údaj, ktorý tam je, môžete cez ponuku formát, znaku, vybrať si, že bude otočený o 90 stupňov. To je znak, umiestnenie. A tu som dal 90. No a potom si ho dáte do prostriedku takto, ctrl e do prostriedku takto. Čiže jeleň je otočený takto. Keby ste chceli opačne otočiť, ponuke formát, znak, môžete dať o 270 stupňov. Takto je otočený. Šírku stĺpca si nastavujete pomocou týchto ikoniek, vidno, výšku riadka pomocou týchto ikoniek. Čiže vy môžete ľubovoľne modifikovať veľkosť, keď je takýto tvar. Hej, to sa mení. No. Pomocou takého systému ako Lego môžete si poskladať tabuľku, ako len chcete.